Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takýto štvorlistok. Štvorlistok môžete použiť ako peknú aplikáciu, nielen na čiapku či tričko, ale určite poteší aj každého milovníka kníh ako vkusná záložka. Prípadne len tak pre šťastie ako prívesok na kľúče, alebo ňou môžete zakryť aj malé nedostatky. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to 100% bavlna, hrúbka DK. Je to 50 gramové klpko s návinom 125 metrov. Ďalej 4 mm háčik, nožnice a ihlu na zapracovanie. Tak a poďme sa pustiť do toho. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si magický kruh. A krátky stĺpik do kruhu. Teraz 6 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6. A pevné očko do tohto krátkeho stĺpika týmto spôsobom, že si zoberieme tieto dve očka. Spravíme pevné očko. Znovu do kruhu krátky stĺpik. 6 reťazkových očiek. Pevné očko do tohto krátkeho stĺpika. Znovu krátky stĺpik do kruhu. 6 reťazkových očiek. Pevné očko. A do kruhu posledný krátky stĺpik. 6 reťazkových očiek. Pevné očko do krátkeho stĺpika. Teraz kruh zatiahnem a spravíme si aj pevné očko do prvého krátkeho stĺpika. Je to trošku ťažšie, lebo sa nám to stiahlo takto. Sem jedno očko, druhé očko a pevné očko. Takže základné pre 4 tie lupienky máme. Ideme. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho reťazkového oblúčika, jeden polodlhý stĺpik. Teraz 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, jedno reťazkové očko, jeden krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, jeden polodlhý stĺpik, krátky stĺpik, reťazkové očko a pevné očko do tohto krátkeho stĺpika. Sem. Pevné očko. Čiže prvý lupienok zo štvorlistka máme hotový a takýmto spôsobom pokračujeme ďalej. Znovu jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do reťazky, jeden polodlhý stĺpik, 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, reťazkové očko,
krátky stĺpik, reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3, polodlhý stĺpik, krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a pevné očko do tohto krátkeho stĺpika sem. Takže máme už aj druhý lupienok. Ideme na ďalší. Reťazkové očko, krátky stĺpik do reťazky, polodlhý stĺpik, teraz 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3, reťazkové očko, krátky stĺpik, reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky, raz, 2, 3, jeden polodlhý, jeden krátky, jedno reťazkové očko a znovu pevné očko sem do tohto krátkeho stĺpika. A máme už aj tretí lupienok. Ideme na posledný. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do reťazky, polodlhý stĺpik, teraz 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, jedno reťazkové očko, krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a znovu 3 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, jeden polodlhý, no ešte jeden krátky, jedno reťazkové očko a pevné očko sem do krátkeho stĺpika. Takže máme 4 lupienky hotové. Teraz môžete si ukončiť a môžete použiť len takto, ako 4 lupienky, alebo si môžeme urobiť takúto stopku. Môže to byť ako prívesok na kľúče, alebo dlhšiu stopku a môžeme použiť aj ako záložku do knihy. Takže napríklad dáme 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 reťazkových očiek, čo bude na stopku. A ešte urobíme sem takto 2 reťazkové očka, čo bude tvoriť nám vlastne tento priestor. Teraz urobíme do 1, 2, 3, do 4. očka. Urobíme pevné očko. A takisto do každého ďalšieho. Čiže druhé, tretie, štvrté, päť, 6, 7, 8, 9, no ešte tu na 10. A samozrejme ešte pevné očko sem, odkiaľ sme vychádzali. No a
ukončíme. No, štvorlistok máme hotový, už len zapracujeme konce. Tak a štvorlistok máme hotový. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.